Pri mikrofóne máme Šimona Horváta z týmu FC Leon z Trnava. Dnes zaslúžená výhra 5-2. Čo hovoríš na výsledok? Tak, minule som to troška natiahol, dneska to skrátim. Kľudne hovor. Jasné. Zápasík tu bol veci pekný, aj z jednej, aj z druhej strany. Chalani hrali veci dobre, aj na jednej, aj na druhej strane. Dnes myslím, že dneska sme potvrdili našu kvalitu. Dneska sme hrali fakt dobre. Prvý počas bol taký troška slabší, sme sa trápili, ale nakoniec sme ukázali, že sme rivali v tejto lige a zaslúžime si to druhé miesto, ktoré sme dneska potvrdili. Asi tak vše. Keď to porovnáš s predošlým zápasom práve s týmto tímom, tak čo ste zlepšili? Fúha, čo sme zlepšili? Viete čo? Skôr by som povedal, že zlepšili sme takú dravosť, hravosť a nebáli sme sa tak hrať. Predtým sme sa strašne báli, sme vyhrávali 2-1. Chalani boli z toho takí troška pokakaní, my všetko odkopovali, ale sa nám to vypomstilo. Ale dneska sme hrali super, takže spokojnosť, takže dobre. Dobre, ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem.